Týždeň slovenských knižníc začal v Olovci 4. marca besedou so spisovateľkou Zdenkou Venclovou-Švábekovou v priestoroch klubu AXA. Autorka začala písať už v mladosti a do sveta poézie vstúpila svojou prvou básnickou zbierkou Rozstavené putá, ktorej pravdivo poukázala na lásku z jej opačnej strany. Jej začínajúcu umeleckú tvorbu ovplyvnil básnik Vojtech Mihálik. Publikovala však i v novinách a časopisoch. V tej dobe som písala prevažne básne, boli to aj nejaké prózy, teraz sa to nazýva blogy a robila som rôzne recenzie, ale do nejakej takej inej tvorby som až tak veľmi nešla. V očiach máš oceán slz, už neplač, no tak to skús. Spisovateľka sa neskôr viac venovala podnikateľskej činnosti a nahliadnúť do iného umeleckého žánru jej pomohla náhoda. Dostala sa do prostredia, v ktorom našla inšpiráciu na písanie skutočných príbehov. Ja som sa stretla práve úplne náhodou tu na Hlohovci so ženami z centra pre týrané matky s deťmi a počúvala som tie príbehy a tak ma to nejako zaujalo a vravím si, o tejto téme sa veľmi málo píše. Rozprávame o láske a o všetkých tých formách krásy, nehy, vášne, ale o niečom takom, čo je za skrytými dverami izieb, tak o tom sa teda nepíše a málo kto sa s tým pochváli. Boli to len malé dlane. Oči myšky šibala, bosky vždy stokrát dané, aby si sa nebála. Autorka píše najmä po večeroch a venuje sa i poradenskej činnosti v sociálnej oblasti. Jej knihy sú pre čitateľov i akýmsi zrkadlom života či návodom na únik. Tá motivácia je naozaj v tom, že už po prvej knihe, ktorú som vydala, už som dostala také reakcie, že vy ste to písala o mne, toto je o mne napísané. To je úplne môj život. A ako sa mi to dobre čítalo, hoci ťažko, ale dobre. A mala som pocit, že nie ja som sama v tom probléme. Svojím spôsobom tým, že ona pomáha. Toto je tá motivácia pokračovať. Z dielne Zdenky Venclovej-Švábekovej vyšli už 3 publikácie. Posledné malý názov Nesmieš povedať a Navždy prekliatá, ktorá vyšla v lani. Autorka bude pokračovať v písaní príbehov plných emócií, bolesti, ale i vôle žiť a zvíťaziť. Keď som sa zamerala na niečo takéto, na takúto tvorbu, že chcem odkrývať tie traumy a tým, že nám trošku pomáhať nejakým týmto spôsobom, tak určite to bude stále tento žáner. Každá žena si zaslúži žiť dôstojný život a hlavne pokiaľ sú tam aj deti. Spisovateľka má ešte veľa plánov vo svojej tvorbe. V súčasnosti ešte pracuje na ďalšej knihe, ktorá bude niesť názov Naposledy plačem a svetlo sveta by mala uzrieť už v lete. Beseda v Hlohovci skončila autogramiádou, čo je pre každého spisovateľa najväčšou odmenou. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.